Ja vás zdravím na mojom YouTube kanáli o podlahách. Ako mnohí viete, moje meno je Milan Šoška a som autorom tohto YouTube kanálu a písaného blogu o podlahách. A v dnešnom videu si povieme, či sa oplatí tmeliť alebo netmeliť parkety pri ich rekonštrukcii. Úvodom tohto videa by som sa vám chcel ospravedlniť, že som dlhší čas nevydal a nepublikoval žiadne video o podlahách, ale skutočne je to časovo náročné, taká príprava jedného videa, a keďže sa venujem aj svojmu obchodu a obsluhovaniu svojich zákazníkov na predajni MS Interiér SRO v Žiline, tak toho času moc nezostáva, ale tak predsa len teraz chvíľku bolo voľnejšie, tak si hovorím, že natočím pre vás ďalšie video. V tomto videu si povieme o tom, či tmeliť alebo netmeliť vybrúsené parkety, teda budeme sa baviť o rekonštrukcii hlavne starých parkiet, pretože túto otázku dostávam dosť často, takže poďme si niečo o tom viacej povedať. Ja svojim zákazníkom na predajni hovorím následovne, čo sa týka tmelenia starších parket, teda pri renováciách starších parket. Nastávajú tu dve situácie, že staré parkety, ktoré sa snažíte rekonštruovať, pevne držia o podklad, to znamená sú riadne nalepené, ale častokrát sa stáva, že parkety sú roztancované, už nedrží takmer žiadna parketa, respektíve možno tak každá piata, a to sú dve rôzne situácie. Takže pokiaľ vám parkety perfektne držia, že sú nalepené pravdepodobne, ak sú staršieho dátumu, tak sú nalepené na asfalt, tak tieto parkety sa v podstate oplatí tmeliť, pretože tmel vám v týchto špárach vydrží. Avšak pred tmelením si prosím vás zistite, či sú fakt tieto parkety nalepené v asfalte, pretože môže tu nastať jeden efekt, ktorý nie veľmi pekne potom vyzerá a neviete ho ináč predvídať. A to je, že keď sa tie pôvodné parkety lepili do asfaltu, tak sa pri pokladke zašpinili hrány parket od asfaltu a vy do tej hrány parkety nevidíte dovnútra, a keď použijete tmel, teda hlavne sa používa rozpušťadlo, vy teda aspoň ja mám s ním najlepšie skúsenosti, tak tieto rozpušťadla vám kvázi roztopia alebo narušia tento asfalt a vytiahnu vám ho smerom dohora a potom tá parketa je okreslená na čierno a fakt nie je to moc pekné. Pri druhej variante, že parkety sú roztancované a teda nedržia, vydávajú rôzne zvuky, vidíte, že sa hýbu, tak v tejto situácii ja odporúčam parkety radšej netmeliť, pretože tmel vám časom z týchto špár vypadne a častokrát sa tak stáva už možno po niekoľkých týždňoch po vybrúsení parket. Ono je to spôsobené tým, že ten tmel je navrhnutý tak, že keď vytvrdne, je extrémne tvrdý, to znamená, je to kvôli tomu, aby bol brúsiteľný, pretože po tmelení parkiet sa ešte parkety brúsia, takže to, čo sa natlačí, tá masa čírej tekutiny, čo je tmel, plus zmiešaná s tými pilinami, aby to malo farbu toho dreva, vytvrdne úplne na kosť, je to tvrdé, teda aby to bolo brúsiteľné. A tým pádom, keď máte niečo tvrdé, tak je to aj krehké. To znamená, keď sa vám parketa pohne, tak ten tmel popuká, popraská a častokrát sa stane, že keď idete parkety povysávať od prachu, tak povysávate aj čiastočne tento popraskaný tmel v tých špárach. No a potom celá plocha vyzerá tak trošku divne, pretože niekde vám ten tmel drží a niekde nie. Takže ja hovorím, že v tomto prípade radšej priznať špáry po celej ploche, je to podľa mňa krajšie, ako by vám mal tmel povypadávať lokálne a potom vidíte také čierne mapy v tých špárach a nie je to moc pekné. Druhá varianta je, že niekto aj napriek tomu, že mu toto poviem, si parkety natmeliť dá, tak potom odporúčam určite hneď si kúpte akrylový tmel danej farby, danej parkety
a tam z tých miest, kde ho povysávate, tak potom treba vtlačiť tento tmel, utrieť ho handrou, nechať ho zaschnúť. On už je potom elastický, takže už z tej špáry nevinde. Dostávam otázku, že prečo sa teda nenatmeli takýmto akrylovým tmelom celá plocha. Proste nie je to možné, pretože ten tmel je elastický, nie je brusiteľný, zanáša to stroj a proste nedá sa s tým ďalej robiť a navyše nedrží na tom lak. Potom pri rekonštrukciách nastáva ešte ďalšia situácia, kedy človek povie, že áno, dobre, mám roztancované parkety, ale napriek tomu chcem tmeliť, urobte s tým niečo, aby ten tmel tam vydržal a chcem mať na to záruku, tak v takejto situácii proste nezostáva nič iné, len parkety všetky rozobrať, pripraviť si riadne podklad na kladenie a tieto vyčistené, rozobrané parkety potom opätovne celoplošne nalepiť o podklad, tým pádom celá plocha vám bude držať a potom sa bez problémov môžu natmeliť a tento tmel vám určite nevypadne. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové a pri tmelení už budete mať jasno, teda, že či si dáte parkety natmeliť alebo nie. Ja sa teším na vás pri ďalšom videu. Majte sa. Dovidenia.